Herzlich willkommen. Schön, dass Srdečne vás vítame. Dobre, že ste sa rozhodli pre spoločnosť LR. Toto rozhodnutie vám v budúcnosti pripraví ešte veľa radosti. Lebo v LR dostanete možnosť získať výrobky vo výnimočnej kvalite za výhodné nákupné ceny. Predovšetkým však v LR a prostredníctvom LR dostanete šancu zarobiť si peniaze. Pravda, že existuje niekoľko možností, ako si privyrobiť trochu peňazí. LR vám však ponúka oveľa viac a síce jednoduchú cestu k samostatnosti, a to pri voľnom zadelení času. LR je jednoduchým podnikom, lebo LR je zohratým tímom, ktorý pracuje so systémom, ktorý sa osvedčil. Vy ako nováčikovia sa môžete poučiť a profitovať zo skúseností existujúcich partnerov a jednoducho a bez záväzkov vstúpiť do obchodu so skvelými výrobkami. Takže LR je absolútne férovým podnikom, lebo každý sa rozhoduje sám za seba. Či a koľko času a angažovanosti by chcel do toho investovať a adekvátne aj o tom, koľko peňazí by chcel prostredníctvom LR zarobiť. Lebo zárobok určuje vaše nasadenie a nie školské vysvedčenie alebo akékoľvek pracovné úspechy, ktoré boli doteraz oslavované. Pritom je LR vždy kompletne transparentným podnikom, lebo LR funguje jednoducho a dá sa tomu ľahko porozumieť. Vždy viete, aký úspešný je práve teraz váš obchod v LR a koľko peňazí so spoločnosťou LR zarobíte. LR funguje ako obchod na základe odporúčania. Keď ste s výrobkami od spoločnosti LR spokojní, tak potom by ste ich mali odporúčať ďalej, napríklad svojim priateľom a známym. Vďaka obchodnej marži sa vám vyplatí každé odporúčanie. Určite ste už niekedy niečo odporúčali ďalej a pritom ste si všimli, keď som sám o niečom presvedčený, tak je pre mňa ľahké moje nadšenie posunúť ďalej iným. A tak je to aj s výrobkami od spoločnosti LR. Ak tieto dobre poznáte a úprimne obhajujete ich dobrú kvalitu, tak je to celkom jednoduché presvedčiť o tom aj iných záujemcov. Nezávislé označenie, akým je napríklad pečať kvality od inštitúcie Institút Fresenius, vám pomôžu rýchlo nadchnúť aj skeptikov. A existuje ešte jedna ďalšia možnosť, ako si so spoločnosťou LR zarobiť peniaze. A to tak, že ďalej odporúčate nielen výrobky, ale aj obchod. Takže zo záujemcov urobíte nových partnerov. Tento variant sa vám oplatí nielen finančne, ale LR odmení vaše odporúčania prostredníctvom koncepcie firemných aut, ako aj skvelými akciami a dokonca aj prekvapujúcimi cestami. Dosť bolo slov, rozhodnite sa jednoducho sami. Akú úlohu má spoločnosť LR v budúcnosti zohrávať vo vašom živote? V každom prípade sa teším, že ste sa rozhodli pre LR. Srdečne vítajte. In jedem Fall freue ich mich, dass Sie sich für LR entschieden haben. Herzlich willkommen.